Spravíme veľkonočnú plnku. Budeme k tomu potrebovať mlieko, cibuľu, petržlenovú hňať, vajíčka, šunku, maslo, peku alebo rohlík. Posekáme petržlenovú hňať a cibuľu. Peku si nakrájeme na kocky. Vajíčka oddelíme bielka od žltkov. Sneh vyšňaháme tak, aby nevypadol z misky. Na vyhriatú panvicu dáme maslo, pridáme slaninu a opražíme to. Pridáme maslo. Keď sa maslo rozpustí, pridáme mlieko. Mlieko neprevárame, len ho ohrejeme. Zmes prelejeme na veku. Pridáme petržlenovú hňať, šunku, posolíme zmes. Pridáme žltka. Pridáme bielka. A premiešame. Vytvorila sa nám taká zmes. Dáme kvapku oleja a roztrieme po celej forme, aj po okrajoch. Dáme strúhanku. Rozsypeme po celom plechu. A na plech dáme zmes. Celé to uhladíme. Na vrch posypeme tiež trochu strúhanky. Dáme piec do rúry. Thank you.